Nech sa páči na miesto. Michal. Z Košíc. Vítajte. Dobrý večer. Vy pestujete citrusy, figy a iné tropické rastliny? Áno. Tak začal som asi... Aj od malička som pestoval, potom mi to vyhynulo, ale som sa nevzdal a asi pred možno 6 rokmi som začal opäť pestovať. A kde to pestujete? Niekde v byte? Doma, v rodinnom dome bývame. A máte na to nejakú špeciálnu miestnosť, alebo skleník, alebo ako sa to pestuje? Nemáme skleník, ale tak na zimu to vyniesiem, na zimu to dám dnuka na chodbu a v lete na terase vonku. A v záhrade. Vonku, figy, zakvitnú aj zarodia? Áno. No to je normálne oberám úrodu. A koľko tak naoberáte tých fíg? Tak na jednom strome možno tak 7-8 za rok. Kusov? A tak to sa ešte nedá niekde predávať, to už len tak, že domov, tak tá slávnostnú tabuľu položí, že toto sú figy, ktoré som dopestoval. A sušíte ich, alebo ich zjete čerstvé? Zjem ich čerstvé. Tie sú podľa mňa lepšie ako sušené. Keď sa k tomu človek dostane niekde, keď je na dovolenke, tak čerstvé figy, myslím si, že asi by zachutili. No, nechcem povedať, že každému, ale skoro každému. Ešte nám povedzte, koho ste si vy priviezli so sebou? Ja som priviedol so sebou tetu Irmu. Teta Irma, pozdravujeme. Ešte potlesku sa išlo. A prečo práve tetu Irmu? Tak ona mala času. Nie, takto. Ja som myslel, že preto, lebo chceli ste ukázať, že Bratislavu, alebo ako to vyzerá tu v štúdiu, alebo takéto nejaké ponútky, že vás vedľa, že tak mala čas. Chcela pozrieť aj Bratislavu. Tak určite budete mať čas na to, aby ste sa trošku po Bratislave pomotali, ale teraz sa treba pomotať a hlavne nájsť tú správnu cestu pomedzi 14 indícií, z ktorých môžu vzniknúť slová a potom tie slová, ak to bude dostatočne kvalitné, môžu priniesť aj finančnú výhru. Hrá Michal. Ak je vysoký, je nebezpečný. Písmeno. Písmeno. Tlak. Tlak, veru tak. To som aj zarímoval. Fuja. Dvojka. Správne má bielu čapicu. Písmeno. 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 Pivo. Správne pivo, dobre načapované, by malo mať takú tú bielu čiapku. Trojka. Znak zápornej veličiny. Písmeno. Mínus. My dáme naopak plus 4000. Už máte 7000. Štvorka. Lietajúci obrázok. Písmeno. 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 Motýľ. Aj takto označujeme. Motýle máte 9000. Peťka. Nosíme ju od pása hore. Písmeno. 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 Halena. Aspoň 1000 pri 5. slove. To je vždy dobre, keď sa pripočítavajú nejaké tie koruny. Šestka. Uzavretá krivka oválneho tvaru. Písmeno. Elipsa. A teraz to je za 5000, dohromady už je to 15 000. Dobre, Michal. Sedmička. Po daždi nás s ňou porovnávajú. Písmeno. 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 Sliepka. No, sme zvoknutí ako sliepka. Tak sa to zvykne hovorívať, nie? Keď premokneme,
Premokol som alebo zmokol som ako sliepka. 8. Ľahko ju spravíme z kúska papiera. Písmeno, písmeno. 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 Lodička. Áno, murári vedia, o čom hovoríme, ale aj ľudí, ktoré si takéto papierové lodičky púšťajú. Máte 18 009. Bolestivý obrad niektorých národov. Písmeno, písmeno. Písmeno. Obriezka. Za 5 000 dohromady 23 000. 10. Nepriateľ molí. Písmeno, písmeno. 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 Nepriateľ molí. Písmeno. Naftalín. Naftalín. Michal, treba trochu pridať, zrýchliť. Čas sa kráti. Tu je 11. Usiluje sa o čistú poéziu. Písmeno, písmeno, písmeno. Písmeno. Poetizmus. Výborne, 30 000 tam zasvietí. 12. Každého čaká, no nevieme aká. Písmeno. Budúcnosť. Presne tak, jednoho stačilo na to, aby ste rozlúštili 12. slovo. Teraz ste už aj s časom v poriadku. 13. Na koni je náročná. Písmeno, písmeno. Písmeno. Písmeno, písmeno. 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 Na koni je náročná. Krasojazda. Na koni je náročná krasojazda. Máte 40 000. Na posledné slovo 34 sekúnd, to je dosť času. Túžia po nej diktátori. Písmeno, písmeno. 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 10 sekúnd bude. Písmeno. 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 Svetovláda. No, stíhli ste to. Sekundu pred vypršaním limitu. Čo je pre vás v tejto chvíli najpodstatnejšie, Michal, je to, že zatiaľ ste sa dostali do vedenia. Uvidíme, či to bude stačiť. Nahrali ste sumu 42 000. Ďakujem pekne. Nech sa páči na miesto. Mišo sem príde naspäť. Posadí sa. Dúfam, že už nie je tak nervózny ako v tom prvom kole. A prezradím mu, že bude hrať v finále. To samozrejme tušíte. A prezradím mu aj to, že bude hrať o sumu 84 000 korún. Tak si to finále pozrime spoločne. Poďme do toho. Stojí v pozore. Minútka.
Stôl poradie. To boli nervy. Ale dobre, Michal. Nakoniec ste to zvládli. Tesne, ale predsa len ešte 3 písmená ste doplnili a preto my vám môžeme udeliť aj, myslím si, že celkom zaujímavú finančnú čiastku táčiní 25 200 korún. Ďakujem. Teta Irma priniesla šťastie, takže pôjdete nielen o zážitky, ale aj o financie domov bohatší. Takže ešte raz, Michal, ďakujem pekne, všetko dobré. No, vidíte, dnešné vydanie prinieslo možnosť hrať finalistovi o sumu 84 000 korún, ale častokrát sme tu svedkami, že hráme o vyše 100, 120, a dokonca stáva sa, že aj o vyše 140 000 korún. A toto vám ponúka jedine hra. Páli vám to o takéto sumy, môžete hrať naozaj iba s nami. Ja verím, že to využijete a prídete sem k nám, aby ste si aj vy trošku vylepšili domáci rozpočet. Dvere k nám sú otvorené, viete, že musíte splniť